naša krajina je v tejto chvíli gniavená. Zníženie premlčacích lehôd na trestný čin znásilnenia, majetkové trestné činy. Mnohí ľudia, ktorí v tejto chvíli si chcú uplatniť škodu, jednoducho budú môcť na to zabudnúť. Ja zdieľam obavy občanov Slovenskej republiky. Nebudem sa schovávať. Ja považujem za hrozne pokrytecké a naozaj pošliapanie elementárnych záujmov slovenských občanov, pošliapanie spravodlivosti, ak sa niekto prikrýva občanom a tvrdí, že toto chceli občania. Ich vlastní voliči nesúhlasia s tým, aby spravili toto, čo urobili s trestným zákonom. Tu sa ukazuje, že tieto prezidentské voľby budú o tom, že či budú mať hlavu štátu, ktorá bude vlastne sa na toto celé len prizerať. Lebo predstavte si, že by v tejto situácii bol hlavou štátu predseda Hlasu. Tak on by sa postavil, prišiel by sem a tu by sa postavila hlava štátu a ona by šírila pokoj. Slovensko nepotrebuje taký pokoj, pod ktorým sa stále len prikladá do kotla.